Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich poslucháčov a divákov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie Joj. Toto bol síce taký monotematický, ale celkom výživný týždeň, ktorý začal v podstate v okamihu, keď sme tu my končili, tak už sa tak začínal. V zásade tak, respektíve deň na bude. to. Deň na to, nebolo ale to pardon, rokovanie nalo. v piatok, ale bolo v sobotu. Tento. Ale dnes bude opäť, on, oni sa počkajú na to, aby sme my museli až... S týždňovým, s týždňovým odstupom. S odstupom reflektovať, čo všetko povedali, lebo, lebo urobiť vlastne neurobili nič. A zase je to aj dobré, lebo za týždeň človek vychladne. Presne tak, podľa mňa je to aj prospešné, že sa na to môžeme pozrieť s takým odstupom. Ja som napríklad, keď som si rekapituloval tie výroky, čo zazneli pred týždňom, tak som sa vlastne úplne čerstvo zasmial, lebo už sa mi to tak nejak odložilo do takej archívnejšej pamäte, takže už sa viem na to pozrieť s takým väčším odstupom. Tak môžeme začať tým, tým minulotýždňovým rokovaním, že si prejdeme to, čo tam zaznelo a môžeme si urobiť takú súkromnú hitparádu tých nezvyčajných, originálnych myšlienok. Perly ducha, z s najväčším humoristickým dopadom. Určite musíme začať týmto, lebo až tým skončíme, budeme vedieť, ako málo času nám zostáva na zvyšok. A to je pravda. Ja to Myslím, že najrozumnejšie. A toto by sme nemohli obísť. To znamená, že, že to, toto si vybavíme. Asi z úcty k funkcii by sme mali začať samotným lídrom koalície a vlády a, a veľkým politickým hráčom Eduardom Hegerom, ktorý... Pardon? Máš lepší faktická na... e lídrom koalície je Igor Matovič, nie? To chcelo byť akože vtipné, vieš. E, on sa pasuje do tej <laughs> roli, vieš. že on vlastne vedie tie vyjednávania, hoci ako predseda vlády, veď čo by mal mať on, tak on nemá takú vplyvnú stranickú funkciu, aby viedol koaličné rokovania, ale vidíš, teraz ich vedie, takže vydupal si svojou politickomocenskou asertivitou toto výsadné postavenie. Ale našou prácou je pripomínať mu, že akokoľvek by sa cítil, v skutočnosti je to na nominálny predseda nefungujúcej vlády. Veď čo by sme tajili, ale trochu, ako keby prezrádzaš pointu dopredu. Niečo ako nehrajúci kapitán. To je možno pomerne dobré prirovnanie. To je presne taká tragédia, keď pustíš nehrajúceho kapitána na ihrisko. Hej. No, tak nejak to vlastne vyzerá. Ono sa niekedy to prirovnáva k tomu, že, že môžeš mať napríklad vo futbale, že skota, ale tiež ho nepúšťaš na ihrisko, lebo by to nedopadlo úplne najlepšie. No, a Eduard Heger prišiel minulý týždeň ako s takým ťažiskovým návrhom, čo by vyriešilo konflikt v koalícii, lebo teda on trvá na tom, že ten konflikt je v zásade osobný, že iný problém tá koalícia viac menej nemá, len by sa Igor Matovič nemal stretávať s Richardom Sulíkom, tak vymyslel tzv. rozhodcovskú komisiu. Lebo to už predtým Jan Budaj pustil taký balónik s kolegom Vagovičom, na portáli Postoj, mal taký rozhovor a on vtedy pustil taký balónik, že by mohla existovať ako keby, jaj, že keď už by sa nemali urážať vo vláde a keď niekto o niekom niečo škaredé povie, tak zásadne nejaké konzílium a usúdi, či to bolo dostatočne škaredé a ak usúdi, že bolo, tak ten človek bude odvolaný alebo teda bude musieť odísť z funkcie. Zdalo sa nám to ako dosť veľká hlúposť, že možno, že len Jána Budaja poslali akože pustiť ten balónik a otestovať vody? Nevieme, či to tak bolo, ale každopádne potom prišiel Eduard Heger so svojou rozhodcovskou komisiou, čo má byť inštitúcia, ktorá vlastne presne bude posudzovať, či sa udiali nejaké prehrešky, konflikt, kto mal vinu za konflikty a potom by tá múdra rozhodcovská komisia vydala rezultát vrátane sankcií, napríklad odvolávania ľudí a tak ďalej. Čo mne sa zdá, že je perfektné. Jednak, e, moja poznámka nie je úplne meritórna, ale ja si myslím, že toto Jan Budaj, poznajúc jeho dlhodobú politickú kariéru, normálne mohol to on autenticky sám povedať, že byť vnútorne presvedčený o tom, že toto je skvostný nápad. A Eduard Heger si ho mohol úplne autenticky osvojiť, lebo mu tiež pripadal ako skvostný nápad. Že vlastne to ani nemusíme prekonšpirovať, lebo ja si ešte pamätám z čas investigatívnej žurnalistiky, tam platila taká zásada, že za všetkým, čo sa udeje, treba najprv hľadať ľudskú hlúposť a až keď sa tam nenájde, tak konšpiráciu. No dobre, ale teraz by si mal povedať, hej, keby som bol moderátor a tlačil ťa k múru, že... A čo sa ti zdá nerozumné na tomto návrhu? Veď je predsa pravda, že občas sa tam v koalíciách dejú spory a tie spory treba riešiť a kto by ich už len riešil lepšie ako, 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 ako rozhod... rada. Napríklad, ale keď v koaličnej rade to moc nefunguje, tak prečo by si neurobil rozhodcovskú komisiu, ktorú potom všetci samozrejme budú rešpektovať? E, iste tak, ako všetci rešpektujú koaličnú zmluvu? No, kazíš mi to. E, e, ja mám pocit, že vlastne tá rozhodcovská komisia má úplne rovnaké zákonné právomoci, aké vyplývajú aj z koaličnej zmluvy. Presne tak je, je to úplne... Veď to je v poriadku, ja proti koaličnej zmluve ani že mám rozumiem, prečo to existuje, ale veď áno, ono to môže existovať len vtedy, ak sa tým niekto naozaj cíti viazaný a, a potom aj na základe toho sa vyvodzujú dôsledky. A toto sa dá len s nejakým typom dobrej vôle robiť, že naozaj, že pre nás je tá existencia, existencia koalície taká dôležitá, že akceptujeme aj nepríjemné veci. A keď to raz neakceptujem, tak čo ma k tomu donúti? Nejaká hegerová rozhodcovská komisia? Uh, takto. Hegerová rozhodcovská komisia a potom by ešte mohol byť nejaký, by mohli vymyslieť nejaký špeciálny orgán na vymáhanie rozhodnutí rozhodcovskej komisie a potom ešte nejaký dozorný výbor, ktorý by dozoroval rozhodcovskú komisiu. Že pri každom tom prúšvihu by sa ešte dalo odvolávať tak dlho, až by boli riadne voľby. Ja, že takto by to vlastne vydržalo dokonca? Nastaviš tam lehoty napríklad, že rozhodcovská komisia musí rozhodnúť do troch mesiacov od prvého zasadnutia, ktoré musí zvolať do pol roka, že môžeš to normálne zahrať tak, že zachováš súčasne existujúci stav, keď e, e, síce nikto nevládne, ale všetci členovia vlády sú ministri. A hlavne ešte aj nevládne Robert Fico. Vieš čo, podľa mňa si vlastne to veľmi dobre pomenoval. Z čoho to pramení? Lebo Edward Heger on nemá nejakú ambíciu, tým menej silu riešiť naozaj konflikty, to znamená vlastne celé jeho pôsobenie je poznačené tým, že on tie konflikty odkladá, odsúvať, ale cez treba povedať, že niekedy sa niečo, aj, aj nejaké riešenie našlo. Napríklad, keď schvalovali tie svoje tzv. reformy, keď za ne Smerodina nehlasovala, no tak sa našlo dosť hlasov, čiže tým toto bolo vyriešené, ale nie tým, že by napríklad Eduard Heger vybavil, aby hlasovala aj Smerodina, ale on vlastne všetky veci odkladá. Hej, on nechá aby nadávali jeho, teda jeho ministrovi hospodárstva, že vlastne zrujnoval kľúčový subjekt alebo jeden z kľúčových subjektov slovenského hospodárstva ako slovnaft. Vlastne nechal tým nadávať aj sebe, že, že vyjednal také podmienky a ne nevyvodil dôsledky z toho žiadne voči, to voči po sebe, voči to, svojmu okoliu. Je to pokorný človek, ktorý strpí, keď mu nadávajú za veci, ktoré... No, a možno ktoré má očakávanie že tým pádom to sú povinní znášať aj všetci ostatní. Hej, keď on je ochotný zniesť, že mu jeho vlastný poslanec a jeho vlastný minister financí ho fakticky obviní z ekonomickej vlasti zrady, čím by som počiarkol to slovo vlasti zrada, tak on si myslí, že aj všetci ostatní by mali byť schopní toto proste akože obsedieť. No tak mi nadávajú takýmto odporným škaredým spôsobom. A čo? Vlasti zrada je najneškodnejšia vec, z ťa môžu na Slovensku obviniť, pretože to je síce škaredá vec, ale zásadne nenesie žiadne následky. Už od roku 1968 vlastne. To je ako, to, ale to je je ako to keby si slovo. niekoho, to je ako keby si, že ja neviem, že ukradneš miliardu a dokážu ti to a všetky následky budú, že niekto príde a povie, ej ty loptoš, toto už nerob. Viem, čo chceš povedať, ale zhodneme sa na tom, že je to naozaj škaredá nadávka a ľudia sú nej nie radi vystavení, respektíve vieme pochopiť, keď niekto sa vspiera tomu, aby bol označovaný za vlasti zradcu. Mali sme v tom uplynulom týždni práve aj výročie začiatku vojenskej okupácie Československa sovietským zväzom, tak som si neodpustil teda povedať, že vlasti zrada je niečo, čo sa vyslovene vypláca a nenesie žiadne riziko. Čiže ekonomická vlasti zrada môže byť úplne v poriadku, pokiaľ je napríklad osobne výhodná, alebo pokiaľ náplňa nejaké skupinové záujmy. To, toto nemôže prekážať ani Eduardovi Hegerovi, keď ho obviní niekto z ekonomickej vlasti zrady. A zvlášť keď ho obviní jeho vlastný šéf. Lebo my tu máme naozaj tú neúplne štandardnú politickú situáciu, že šéfom predsedu vlády je jeho minister financií. Veď nie je to najštandardnejšia situácia, ale napriek tomu môže aj predseda vlády, aj za takýchto okolností, sa aspoň skúsiť správať ako predseda vlády, alebo to nejakým spôsobom predstierať. A to už sme trochu odbočili. Tak... Zhodneme sa na tom, že teda áno, technológia moci, ktorú uplatňuje Eduard Heger je, že problém, ktorý sa do šiestich mesiacov nevyrieši sám od seba, nie je hodný riešenia. Nebol dostatočne závažný, aby sme ho museli riešiť. Mám tu druhý výrok Eduarda Hegera. A to, myslím, že to bolo až na druhý deň, ale je to v tom istom kontexte, keď Richardovi Sulíkovi vyčítal, že odchod nie je obeta, myslel odchod z koalície, Obetou je odchod z koaličnej rady. To bolo v rámci toho jeho návrhu, aby na, na koaličnej rady nechodieval Richard Sulík a Igor Matovič. Ale však čo by hľadali predsedovia strán na koaličnej rade? Napríklad. Ale ja som na tak konsternovane pozeral, že že čo je toto za žáner? Že prečo my tu rozoberáme nejakú že obetu? Čič, či, akože, čo toto sú preteky v obetovaní povedzme, sa, alebo pre, čo? Povedzme pre kontext, lebo nevšetci sledujú politiku tak obsedantne ako my, že Richard Sulík už teda ponúkol, a on, on to tak aj formuloval, že on teda prinesie tú obeť a odstúpi tiež z postu ministra hospodárstva, ak to pomôže zachrániť situáciu. Ano, to a na tom povedal Eduard Heger, že odchod nie je obeta, z ministerstva, že obeta by bol odchod z koaličnej rady, v podstate smeroval k tomu presne k opačnému riešeniu, než čo je rozumné, že však neodchádzajte chalanie z vlády, len nechoďte na koaličné rady. V podstate nemajte žiadne nároky, len hlasujte za to, čo my si ostatní dohodneme. Ne? A nemali by podľa chodiť ani na zasadnutia vlády tým pádom, lebo kdekoľvek pridôni dvaja spoločne, tak sa pohádajú. Alebo by si to mohli podeliť, že uh, ja Sulík bude chodiť na koaličné rady a Mátovič na zasadnutia vlády. Teraz som počkaj, smetený, že, že Richard Sulík by chodil na koaličné rady a Igor Mátovič na zasadnutia vlády. že by sa no, ale... nestretávali. Alebo by si to mohli striedať a alternovať. Že... No rozumiem, ale vieš, Richard Sulik nemôže chodiť na zásadnutia koaličnej rady, lebo potom by neurobil obetu. A Eduard Heger vyjavil, že je potrebné urobiť obetu a, a to asi tým lepšie sa vyrieši koaličná kríza, respektíve kríza tej nádejnej akože koalície, lebo vlastne ju dnes nemáme v tom, tom štvorčlenom formáte. Čím väčšiu obetu niekto podstúpi? Alebo čo, ak som to dobre pochopil? Ja som nemal odvahu vnímať tú ponuku tak, ako mne vyznelo na prvý posud. Lebo to, bol, to bola istá forma ponuky, že Richard prestaň smrdeť na koaličnej rade a zostaň ministrom. A to už má pre mňa taký, že korupčný nádych, vieš. Že prestaň sa nám túto miešať do našej roboty a my ti necháme ministerské kreslo, a plát, tam si rob, auto, ochránku, asistentov, sekretárky, všetko. A tam sa ty hraj na svojom piesočku, ale už nám nebude škafre do toho, ako my tu vládneme. Vidíš, a aby sme sa nezdržiavali dlho pri jednom výroku, to má totiž hneď privádza k tretiemu, toto, čo si povedal, že aby nebol na tej koaličnej rade. Lebo Eduard Heger v tom zamýšľaní sa a výkone funkcie štátnika, vytrval až do nedele a tam sa priamo v štúdiu TA3 zamyslel a povedal argumentačne v zásade nepriestrelne, že SAS by mala stiahnuť to svoje ultimátum, že Igor Matovič má odísť, pretože zvyšné tri strany koalície sa na tom zhodli. A to musím povedať, že som chvíľu teda s otvorenými ústami sa pozeral do steny a, a trvalo mi, kým mi znova nabehol mozog. Že toto je že úplne perfektné, že tri strany sa zhodnú na tom, čo je primeraná a neprimeraná požiadavka strany štvrtej, potom to tej štvrtej strane oznámia a tá štvrtá strana sa podľa toho zariadi. To je úplne že priekopnícky čin v teórii politiky podľa mňa. Alebo aj vyjednávania celkovo. V teórii politiky nie. Iba v, iba v mantinelov liberálnej demokracie je to prevratne nový koncept, lebo a to my úplne nevidíme hlboko do hlavy Eduarda Hegera, že či napríklad jemu osobne liberálna demokracia až tak úplne vyhovuje. Podľa mňa nikomu nevyhovuje úplne, kto je v pozícii predsedu vlády, pretože keby mohol vládnuť autoritársky, tak nemusí všetky tieto problémy riešiť. A tam by to potom normálne dávalo aj mne zmysel, že je to nepriestrelný argument, že my, ktorí máme väčšiu silu, sme sa rozhodli, že tí budeš robiť to, čo my chceme, či sa ti to páči alebo nepáči, ty to budeš robiť. Podľa mňa toto z časti vyplýva, a to by som za to vinil z časti aj Richarda Sulíka, z toho, ako oni si nastavili fungovanie tej koalície. Ešte kedy si úplne, úplne na začiatku, keď začala fungovať, to bolo možno ešte pri tých prvých pandemických opatreniach, tak už vtedy prvý raz došlo na vláde k hlasovaniu, že vtedy prehlasovali tri strany ministrov za SAS. A už vtedy mne začali blikať všetky kontrolky. Ono síce podľa ústavy áno, takto sa smie na vláde hlasovať, ale z politickej logiky, keď mám koalíciu zvlášť, tak ta to proste nemôže nástať, lebo tá koalícia vzniká vlastne už ako, väčšin, ako časť parlamentu, hej, že väčšina z neho, a ktorúkoľvek čas dáš preč, tak väčšinou byť prestáva. To znamená, že musia sa zhodnúť všetci, lebo proste keď jednu vec dáš preč, tak tam väčšina padá. A toto ako keby si tam nikto neuvedomil, nikto sa nevzpriečil a Richard Sulík sa vlastne nechával opakovane prehlasovať. Nehovorím, že to bolo obdeň, ale stalo sa to určite viackrát. Takže vlastne potom sa to Eduardovi Hegerovi mohlo zdať vlastne, že úplne logické, veď dobre sú tu štyri strany a keď sa nájde väčšina troch, tak tá jedna nemá do, čo, do toho čo remcať a je povinná to vlastne splniť. Veď to je vlastne že skoro zločin, ako keby, že keď, keď sa rozhodne, že odíde z koalície, respektíve v nej nebude. Ja ako človek, ktorý nevie zhola nič o futbale, ako sme si tu už niekoľkokrát vysvetlili, okrem toho, že sa hrá na tri tretiny mám, možno práve preto mám rád futbalové analógie, lebo neviem, ako veľmi krývajú, keď ich vyslovím nahlas, ale mne to prípada, že máš nejaký futbalový tým a zjednotužme to, že tento tým má iba štyroch hráčov, že hrajú štyria proti štyrom, však to sa asi niekde na dvore, na sídlisku medzi deckami Úplne bežne deje. A vlastní spoluhráči neustále faulujú jedného svojho, nemajú ho radi, hej, čiže občas mu podložia nohu, kopnú ho do hlavy, keď už spadne, poskáču po ňom. A on v nejakej fáze povie, že ja na to kašlem, ja s vami hrať nebudem, že sme chceli hrať proti tým druhým a vy tu kopete do mňa namiesto lopty. A on im povie, že ne, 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 my sme odhlasovali, že s nami budeš hrať ďalej. Lebo pozri sa, inak by sme boli len Inak by sme s nimi prehrali. Štyno. A že to pozri, chceš, koľko aby... gólov nám už dali a to kvôli tebe, lebo chceš odísť. Myslím si, že táto analogia je v zásade dosť presná, treba povedať. Určite by sme našli nejaké nedostatky, ale do veľkej miery to naozaj sedí. Môžem pokračovať v hit paráde? Pokračujme. Už by sme Eduarda Hegera asi nechali na pokoj. Máme tu totiž ďalšieho veľkána. Vychádzame aj političnú... k môjmu kandidátovi. Pol, na myslím si, že toto bude tvoj najobľúbenejší kandidát. Existuje totiž taký politik Dušan Velič. Myslím si, že je to štátny tajomník u ministerky Remišovej. A on sa podľa mňa dostal do popredia, hlavne preto, že teraz kandiduje ak sa nemýlim na žúpa na Bratislavského kraja, tak tí za ľudia asi ho chcú vystrkovať dopredu. A teraz sa to teda podarilo, lebo na neho padli svetlá reflektorov, keď hovoril, že ak už, teda, ak už Richard Culík má tú drzosť, že chce odísť, a teda SAS, z koalície a z vlády, tak mal by aspoň dodržať trojmesačnú výpovednú lehotu a teraz citujem, a zaučiť svojho nástupcu. No už. Že... No, že máme tu opäť niekoho, kto do hĺbky rozumie ústave, e, funkcii ústavného činiteľa. A politickej logike. A politickej logike. Ale už len keby sme to brali úplne že formalisticky právne, že naozaj ministri nemajú výpovednú lehotu a už vôbec nezaučajú svojich nástupcov, pretože z pravidla ich vykopli práve preto, že ich nástupca by nemal robiť nič spôsobom, akým to robia oni. To napríklad táto vláda by si mohla uvedomovať. Hej, mne sa nezdá, že by zjapali na predchádzajúcich členov ja Pelegrínyho som... kabinetu, aby dodržali láska o toho mestačnú ja výpovedňu. Ja som čo by mal Richard Sulík účet svojho nástupcu, že ako nenakúpiť testy, ako ísť kopať hroby, ako nenakúpiť plyn, ako rozvrácať koalíciu, ako sa spájať s nepriateľom, ako zrádzať svojich partnerov, pretože z ich pohľadu to predsa vyzerá tak, nie? Ideš trošku o krok dopredu, lebo som chcel ešte posledný citát do hitparády, ale ty si ho vlastne povedal, lebo toto, čo ty teraz rozprávaš, to už sú vlastne politické závery z toho celého, k čomu som sa chcel dostať. No a teda to, že Richard Sulík nenakúpil plyn, to až takto doslova nezaznelo, ale Jaroslav nať minister obrany, mal uh, takú obsesiu alebo potrebu uh, vypisovať po internetoch, že Richard Sulík v skutočnosti chce prefíkane odísť preto, lebo vie, že idú zlé časy, lebo už si aj v rabce, neviem čo, na streche čvirikajú, že to s tým plynom tak nevybavil, ako sa tváril, že vybavil. To znamená, že opäť obvinil člena svojho kabinetu a vlastne svoj kabinet, teda z časti aj seba a svojho predsedu, že si neplní dôležité povinnosti a vystavuje občanom Slovenska, slovenské hospodárstvo a tak ďalej veľkým hospodárskym a iným rizikám a zároveň hovoríš, a preto, a to už sa dostávame k tým implikáciám, čo ty vravíš, a preto je povinný v tej vláde zostať tento neschopný a, a zlý a zbabelý minister. Že, že čo sa dá z toho vyvodiť? Veď uvedomujú si oni, čo rozprávajú? Ak sa nemýlim, Jaroslav Naď dokonca vyslovil aj zaujímavú myšlienku, že Ivan Korčok ako minister zahraničných vecí, že on je predsa kariérny diplomat a nie politik že prečo by on tam vlastne aj nemohol zostať, aj keď Saska odíde z koalície. Toto som niekde takže jedným okom zachytil a potom som rýchlo odvrátil zrak a nechcel som sa tomu ďalej venovať. A Marisa sa mi to, že to bol Jaroslav Nať, keď si to pamätám zle, tak sa mu vopred ospravedlňujem a sypem si popol na hlavu. No, ja som toto nezachytil, ale akože úplne mi to mozog neberie. Akože kde sa v ústave píše, že, že politik po odchode strany z koalície môže alebo nemôže byť členom vlády, alebo nie politik môže byť, alebo že čo tým chcel povedať. On podľa mňa zápasí s tým, že, že chápe, že po odchode napríklad Ivana Korčoka budeme úplne v háji. Zároveň je strašne naštvaný na Richarda Sulíka, plus e, nemôže si e, dovoliť urobiť čokoľvek, čo Igorovi Matovičovi nie je vyslovene príjemné. E, Jaroslav Mladie, naozaj on je podľa mňa, že slovníková definícia výrazu že kontroverzný, pretože on, on urobil aj nejaké dobré veci. V, vieme, že, ja mám vážne mu tristový hrad, jeho silná euroatlantická orientácia vo vzťahu k Ukrajine, že on ako keby si bral, že vo výsledku ako minister obrany je ešte v tej vláde jedna z tých lepších vecí, ktoré tam máme. A ale potom akýkoľvek jeho verejný prejav je taký, že už si mal dávno vybité všetky poistky, ich vybije na novo aj druhý, aj tretí, aj štvrtý, aj piatý krát a niekedy aj nerozumie, že prečo to vlastne robí, lebo stačilo by taktne mlčať a neprejavovať sa nejak. Takto veď tu už sme sa zmenili trochu aj na psychoanalytickú jednotku, takže ja teda formálne dopoviem, že áno, napriek množstvu vlastne aj osobných výhrad, ktoré k nemu mám vo vzťahu napríklad k Ukrajine, on urobil naozaj spústu skvelej práce a, a, málo kto by ju dokázal robiť tak dobre ako on. Ale správa sa naozaj, a nebojíme sa toho slova, ako, ako vandrák. On vôbec nerozumie tomu, čo obnáša jeho funkcia, k tomu ju vlastne dal, odkiaľ čerpá moc a ako sa k tým ľuďom, od ktorých čerpá moc, má správať. Hej, napríklad na nich neziapať, že sú opice a dezoláti a, a podobný slovník. Akože no, dobre, arrogantný je trochu. Ne? Arogantný je vždy bol. Úplne, úplne príšerne. Istú mieru arogancie ja vlastne v politike viem pochopiť. Ono to je niekedy aj na mieste, môže to byť súčasť nejakého imidžu, hej. o niekom sa to traduje ako keby, že nespravodlivosť časti možno. Hej, ja neviem, pamätám si, že sa hovorilo o Ivanovi Miklošovi, že je arrogantný. Ja som ten pocit nemal, ale veľa ľudí ten pocit malo a stalo sa to súčasťou jeho imidžu. V nejakej miere tomu rozumiem, ale nemôžeš byť rozdrapený grobian, hej, takto by som to povedal. Môžeš byť v je arogantný, ale nie je grobian. No, len to zate, dobre. Za, môžeš, ale je to v rozpore s tým, prečo tú funkciu máš a, a, kto ti ju dal. To si treba uvedomiť, že on nedostal tú funkciu v skutočnosti od Oľano. Áno, tá strana ho tam nominovala, ale on ju dostal od občanov Slovenskej republiky v zmysle, že od všetkých čerpá moc a s ňou narába vo svojom úrade a podľa toho sa proste má správať. On nie je náš nadriadený. On je proste, a to myslím doslova, on je v skutočnosti náš sluha. To znamená, že s primeranou pokorou a úctou sa má správať k svojim pánom, aj keď sa im zdá, že sú málo vzdelaní, smrdí im z úst, správajú sa neprimerane. Ale on je ich sluha. Oni ho platia a keď sa mu nepáči, má vypadnúť. Tu je problém, že nie som si istý, že by si narátal veľa členov slovenských vlád od vzniku Slovenskej republiky ktorí chápali, že vládnuť v demokraticky zvolenej vláde neznamená nanúcovať svoju vôľu všetkým, ale spravovať krajinu. To je trošku problém v jazyku, že to, vieš, to, to anglické government, government. To tak automaticky zo svojej podstaty to hovorí, že ty vlastne spravuješ tú krajinu. Slovenská vláda hovorí, že máš vládnuť, vezmeš si palicu a komu Asi sa panový. nepáči, dostane po papuli. A oni takto vládnu môžeme byť vďační, keď sa nesprávajú po zvolení a vymenovaní za členov vlády k Ukrajine ako k dobitému územiu, ktoré môžu plundrovať, ale že sa správajú len ako takí tí vládcovia, ktorí teda vládnu naozaj že svojou autoritou a silou, vnúcujú všetkým to, čo považujú za správne. Čiže nepáči sa mi to, ale rozumiem tomu. Takto tu máme kultúrne nastavené dlhodobo a v tomto ohľade vlastne málo kto sa pokúšal priniesť nejakú zmenu do spôsobu vládnutia na Slovensku. To už je taká ezoterickejšia rovina. Ja by som sa vrátil ešte, aby sme uzavreli v zásade túto tému, lebo ešte chýba jeden, ani nie že výrok, lebo nemám ho napísaný ako výrok, ale vlastne posolstvo a to je od Igora Matoviča, aby sme si to skompletizovali s tým Richardom Sulíkom, lebo on mu vlastne teda odkázal, že má odísť z vlády a okamžite hneď, lebo podľa Igora Matoviča to Richard Sulík pred rokom a pol slúbil. Ono to bolo inak, ale veď nechajme si toto posolstvo Igora Matoviča. No a ja som sa po tom víkende, keď toto všetko zaznelo, snažil sa upratať si to v hlave a, a dať to dohromady, hej, že aké je vlastne posolstvo celého toho rokovania. Čiže... Richard Sulik má okamžite odísť z tej vlády. Zároveň je to zbabele a alibistické, aby odišiel. Takže tej vláde má zostať aspoň 3 mesiace, ideálne do jary. A to z tých dôvodov, že doteraz tú funkciu vykonával zle a nenakúpil plyn. Takže by mal zaučiť svojho následovníka, aby to podobne robil aj on. Mám to kompletné alebo mi ešte niečo chýba? A mal by odísť, lebo to slúbil. A, a to, to, je to som možno... hovoril hneď to, je, To je jediný bod, v ktorom medzi ním a Igorom Matovičom nie je sporu vlastne. Že na tomto sa zhodli. No, ja, mne toto presne nápadlo. Ja, lebo... Ale ja toto si myslím, že to dokážem vysvetliť e, aj celkom pragmaticky, že prečo toto celé vzniká. Myslím si, že niektorí ľudia vo vláde Richarda Sulika naozaj autenticky nenávidia a, a, nechcú ho tam už ani vidieť, ale zároveň chápu, že rozhodne nie len vinou a dokonca ani nie je práve vinou Richarda Sulika. Nás čaká extrémne horúca, ak nie je jeseň, tak zima a nový rok. A oni by boli radi, že keby tu, nedaj bože, že na Slovensku sa to ešte vlastne nikdy tak naozaj nestalo, ale že už keby sa ľudia tak veľmi nasrdili, že chytia nejaké papeky vidly v kocifakle a pôjdu defenestrovať pánstvo, tak aby mali v tej vláde niekoho, na koho môžu tomu Davu ukázať prstom, že to on, aby jeho defenestrovali a nie ich. A na to by sa im Richard Sulik veľmi hodil. Ale si Richard Sulik si je toho podľa mňa tiež vedomý, že tu už tá defenestrácia hrozí a preto tam nechce byť v prvom rade. A, a toto tak, ako všetci to vedia, nikto to nechce povedať nahlas, že úplne sme to zbabrali, kompletne sme, že to nie je, že nás čaká havária, my sme už havarovali a už teraz len čakáme, že aké to bude mať následky. A každý by chcel, aby boli tie následky čo najmenšie preňho. Už sme v tej fáze, že si každý začína e, zachraňovať svoj vlastný stený zadok. A, to, že čo tu bude s krajinou, to už tak reálne, že mentálne, vnútorne už nikto z nich nerieši na nejaké výnimky. Verím, že napríklad Jaroslavovi Náďovi na tom ešte stále skutočne záleží, aby, teraz na čo myslíš? aby sa tá krajina vôbec nejakým spôsobom dlho, v dlhodobom horizonte udržala na nohách. Ale podľa mňa väčšina... Na strane s Igorom Matovičom. No, on už v nej je. A v tomto okamihu mu už, vieš, keď si chytil tygra za chvost, no už sa len musíš držať inak ťa zožerie. On zase, podľa mňa Jaroslav Naď vie, že čo sa deje ľuďom, ktorí sklamú Igora Matoviča. No, nedieje sa im nič dobre. Čo sa týka tej interpretácie tohto celého sporu a ako sa správajú. Ja si ho súhlasím, že tu už nejaký čas v skutočnosti Buď nejde o záchovanie štvor koalície, alebo oni autenticky nerozumejú tomu, čo vlastne rozprávajú a, a k čomu vlastne prispievajú, respektíve nevedia sa ovládnuť. Hej, keby tí ministri alebo členovia vlády naozaj chceli ponechať SAS v tej koalície a povedzme, že, že naozaj chcú, no tak nebudem proste na toho Richarda Sulíka zjapať, aký je zlý, neschopný, deštrukčný a, a neviem čo, lebo tomu v skutočnosti neprispievam tomu zotrvaniu. Tak aspoň sa, že nejako viem ovládnuť, alebo si to proste, keď, keď to neviem inštinktívne urobiť, to ovládnutie, tak si večer sadnem, spíšem si to na papier, hej, že čo chcem, čo si myslím a, a ako do, ideálne dopracovať k tomu záveru. Oni nič z tohto zjavne nerobia. To vyžaduje veľkú dávku racionality. Takže vlastne potom len výjdú na pódium a, a začnú hovoriť, že hej ty zlý, odporný, hnusný človek, nebuď z babelí a pod s nami vládnuť. To že, bolo, že... sú to takí tí a... obyčajní ľudia, ktorí by to takto povedali presne aj s tým ferom, ktorý by s nimi už nechcel hrať futbal. Vidíš, a teraz mi nápadlo, že možno v tomto zmysle si to Richard Sulik tiež, ani nie že trochu, ale dosť zaslúži, lebo on vlastne niečo veľmi podobné robil pred tými 11 rokmi vláde Ivety Radičovej. On hovoril, že tá vláda chce schváliť vlasti zradu, chce zbedačiť Slovensko, robí to buď za doslova úplatu, akože od niekoho, alebo preto, ako on hovoril, že chcú byť v Bruseli za pekných, čiže to je vlastne tiež nejakým spôsobom akože politický úplatok. To znamená, že ich obviňoval z tých najodpornejších politických zločinov, z najnižších pohnútok, čo ešte viem pochopiť, ak si to naozaj myslíš, však dobre, ale zároveň hovoril, že takto schválte túto vlasti zradu a ja s vami budem vládnuť ďalej a budem vám nadávať, že ste vlasti zradcovia. A potom bol strašne šokovaný, že oni s ním za týchto podmienok vládnuť nechcú. A, a podľa mňa to vlastne nerozumie dodnes. Isté a s trochou nadsádzky a nekorektnosti by sa dalo povedať, že túto extrémnu politickú kultúru, či teda skôr nej kultúru vlastne zavliekol do, do slovenskej politiky príjmaný Richard Sulík, lebo veď on do nej zavliekol ešte toho Igora Matoviča. A napokon nebol on náhodou prvý z legitimných politikov, ktorý mal nejaké, že rokovanie s Kotlebom a, a povedal, že však on, on, on ich podporil, aby oslabil smer a sa, za, sa hral s ohňom, lebo mu vôbec nedochádzalo, že, že s čím sa hrá. Viacero poznávok, zachádzame už do takých nuans, ale veď prečo nie? Neviem, či bol naozaj prvý, ale určite bol jeden z prvých ľudí, ktorí týmto spôsobom sa, Mari, že on, diskutovali. že bol fakt prvý, kto... Ktorý reálne si sadol s Kotlebom. Bolo okolo toho aj správať. veľké halov, keď to vyšlo na lebo veď on to vtedy robil po tajomky. Myslím, že v Rakúsku na nejakej pumpe sa stretli. alebo. On ani niečo od také. Mariana Kočnera si nenechal radiť verejne. A opravil by som ťa v tom, že, by, že podporil Kotlebu alebo niečo také. To tak nebolo. On to interpretoval tak, že bol veľmi zvedavý, ako to je a aké má šance. A nie, že ho podporil, ale v zásade mu fandil v tom, aby čo najviac oslabil... Nie smer, ale SNS, aby sa SNS akože nedostala do parlamentu. Ďakujem za upresnenie, áno, ja, ja sám som sa tam aj zasekával trochu, lebo to, to slovo podporanie mne samému, keď som ho vyslova úplne, si to naozaj nebolo, že on musiel pomôcť. Ale, tak. ale on v podstate vyslovil tú tézu, že kotleba je niečo, čo sa dá využívať ako nástroj v politike pragmaticky a, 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 to bolo, a to bolo rovnako politicky inteligentné, ako si nechať v pozícii predsedu Národnej rady radiť od Mariana Kočnera a nechať sa ním lustrovať svojich ľudí. Nechal si ich lustrovať ešte, myslím, predtým, ako bol predseda Národnej rady, ale áno, nič to nezmenšuje na tom, aká to bola nebetičná hlúposť a aký byč si na seba úplietol. A ale za do istej miery sa mu to vrátilo, on si naozaj tie politické náklady toho všetkého musel nejakým spôsobom odniesť. Ale to napokon my nehovoríme prvýkrát, že Richard Sulík a Igor Matovič si jeden druhého v plnej miere zaslúžia. Ty si síce mal pocit, že ani Richard Sulík nie je až natoľko zlý, aby si zaslúžil Igora Matoviča, ale ja si občas, a nechcem byť príliš ezoterický, ale ja som občas takto, že v noci, keď nemôžem spať, ja sa hrám, takú hru, že sa to predstavujem tak že víťazom volie by bol Richard Sulík a mal by v koalícii Igora Matoviča, že by boli v opačnom mocenskom postavení a mne ti z toho stále vychádza to, že ono by to vlastne nebolo inak, len uh, I, Igor Matovič by trpel viac a Richard Sulík by mal ten horší imič, že oni... On, on, vieš čo? Oni by ako... si robili zlé. To je naozaj o tom, že e, ja si nemyslím, že Richard Sulík je ako politik alebo ako človek oveľa lepší, len nedostal toľko priestoru v tomto volebnom cykle. Možno, že sa ešte dočkáme. Daj si pozor. No, ja musím povedať, že v poslednej dobe, ja som áno, v tomto zmysle som, som hral Diablovho advokáta, že som vravel, že nikto nie je až taký zlý, aby si poprvé zaslúžil Igora Matoviča a po druhé, aby bol s ním v nejakej miere stotožňovaný. Ale tento týždeň do mňa teda zase vošlo pár čertov, lebo vyšlo najavo, síce v nejakom inom kontexte s tým slávnym vrtulníkom pre Gajsovcov, akým spôsobom sa Richard Sulík staval voči či už predajú alebo odovzdaniu systému S-300 v Ukrajine. A pochopili sme, že s tým naozaj bol závažný problém. Richard Sulík sa z toho, takto aby sme sa vrátili na začiatok, Jaroslav Naď v diskusii, myslím, že postoja, Mareka Mar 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 Vagoviča, obvinil Richarda Sulíka, že podmienil odovzdanie systému S-300 tým, že ministerstvo obrany poskytne vojenský vrtulník Black Hawk pre potreby štátnej návštevy občanov Gajsovcov pri návšteve Slovenska. Pripomeňme tým, ktorí nesledujú každý diel nášho podcastu, že Gajsovci sú takí nemeckí Mojsejovci, ktorí mali nejakú svoju reality show a tvária sa ako super bohatí, v skutočnosti sú bohatí, ale nie sú to zase že miliardári. Sú takí pomerne, majú simplexnejšie správanie, No, jednoducho, je to nejaký to typ masovej zábavy a nie je ľudia s veľkým množstvom peňazí, ktorí to radi dávajú kriklavým spôsobom najavo a e, s, istú skupinu divákov to fascinuje, že sa pozerajú na to, že vlastne ten, ten milionár je taký istý sedlak ako ja. Čo je dovolené, akože sa na to pozerajú, ale je o dosť ťažšie pochopiteľné, prečo by akýkoľvek štát svojimi zdrojmi podporoval tento typ zábavy, a potom teda tým menej je pochopiteľné, že by tým podmienoval nejaký typ pomoci pre nápadnutú krajinu. Pre úplnosť tu treba dodať, že Richard Sulík toto dementoval, povedal, že to bolo celé nejako úplne inak. Čo v nejakej miere aj som ochotný veriť, Jaroslav Unaď sa mi nezdá ako, ako človek, ktorý by vybuchol, keby mal povedať lož v nejakom politickom záujme. To, to si myslím, že on by dokázal spraviť. Hej. Takže nevieme, v akej miere je toto pravda a nepravda. Tiež by som mu neupieral schopnosti v žiadnom prípade, ale to rozšírené vysvetlenie, ktoré poskytol neskôr, ono je celkom konzistentné a nie je úplne ťažké mu uveriť. Možno, že nepoznáme obidve strany príbehu do takých detajlov, že ešte tam mohli byť iné aspekty, ale to, čo tam vykukuje, spod povrchu, je to, že vrtulník bol takou dobrou zámienkou a v skutočnosti Richard Sulík mal skôr obavy, že my keď budeme podporovať Ukrajinu, on bude mať práve problém so zabezpečením plynu. A keď sme teda vytkli Maďarom po, po ich skvelých úspešných voľbách, keď Viktor Orbán opäť získal ústavnú väčšinu, že oni teda budú ochotne tankovať krv ukrajinských žien a detí a s radosťou budú kúriť ich kostiami, ak to bude ekonomicky výhodné, tak musím povedať, že Richard Sulík je taký mentálny Maďar. Ja som... Áno, toto na ňo platí v plnej miere. Nehovorím, že by to robil úplne doslova, že by bol ochotný tankovať tú krv a, a kúriť kostiami, ale vo vzťahu k, ako by som to povedal, k výhodnému nákupovaniu energosurovín zo strany nacistického Rúska, on má v zásade ambivalentný až pozitívny postoj. K tomu on podľa mňa autenticky nerozumie, že prečo by sme to robili. On sa na to díval tak, že od začiatku, že to je, bude proste kalamita a katastrofa, keď to nákupovať nebudeme. Čo je z časti pravda, veď vidíme, aké to pôsobí problémy, to samozrejme áno, ale nedôjde k, akože, k hospodárskemu rozvratu, to podľa mňa tiež akože uvidíme, budú to hospodárske problémy, ale, ale nie katastrofa. To, toto je tá téma, na ktorej sa my dvaja nezhodneme, ale veľmi krátky čas ukáže, že kto z nás dvoch mal pravdu. Ja musím povedať, že som absolvoval v uplynulých dvoch týždňoch sériu stretnutí, rozhovorov s ľuďmi, ktorí, oni teda nie sú priamo, že majiteľia nejakých veľkých biznisov, ale povedzme, že robia rôzne odborné, na, na, veľmi vysokej úrovni odborné činnosti, ktoré tí majiteľia veľkého biznisu potrebujú a ono to vyzerá tak, že veľa tých veľkých priemyselných podnikov už dnes nie je v tom štádiu, že pripravujú nejaké krízové plány, že čo bude plán B v prípade, že nastane situácia A, ale už to berú tak, že tá situácia už nastala a začínajú podnikať konkrétne kroky na to, aby utlmovali výrobu, aby rušia plánované nové projekty, nové investície. E niektorí vyslovene, že už podnikajú reálne praktické kroky na exit zo Slovenskej republiky, nejaký zahraničný a to bude, budú veľké množstva ľudí, ktorí zostanú bez práce práve v tom čase, keď im budú ešte aj prudko stúpať životné náklady. No a potom uvidíme, že aká veľká bude tá skupina ľudí, na ktorú to dopadne, lebo Nechcem byť opäť príliš ezoterický, ale v tejto krajine vlastne nikto nevládne, pretože členovia našej vlády si stotožňujú štát s vládou. Oni majú pocit, že, zas, že zachraňujú štát, ale v skutočnosti zachraňujú iba svoje ministerské stoličky a tak sa na to sústredia, aby si ich zachraňovali, že vlastne vôbec nespravujú štát žiadnym spôsobom. Čo bude veľmi nebezpečná situácia, lebo keď moc leží na zemi a keď buchne dekel, tak kto sa po ňu prvý zohne, ten ju bude mať a môže ju mať na veľmi dlhý čas. A z tohto ja mám vážne obavy, že čo nám prinesie asi nie priamo jeseň, ale... Niekedy, niekedy po novom roku ja už budem veľmi, veľmi starostlivo sledovať aj drobné dianie a akýkoľvek náznak nezvládnutého, nezvládnutých emócií a násilia vo verejnom priestore asi budem riešiť rýchlým opustením krajiny aspoň dočasne v tej koncovke, že to bude mať politické, závažné politické následky, tam sa zhodneme, nechcem ísť do tých nuans, vlastne, že veď minulý týždeň sme sa o tom rozprávali, len k tomu Sulíkovi som chcel ešte, ešte jednu vetu, že my sme neboli pri tých rokovaniach a, a nevieme, čo presne tam zaznelo, ale podľa mňa je veľa vravné, že vlastne zvyšok SAS, alebo členovia vlády proste mlčia. Hej, že nikto sa zjavne nezastal Richarda Sulíka, napríklad od Ivana Korčoka som nepočul, že toto, čo hovorí Jaroslav Nať je nepravda a Richard Sulík bol pevným a neochvejným zástancom spoločného postupu napríklad vo veci S-300. A to podľa mňa Ivan Korčok nejakými slovami by povedal, keby, keby na to bol priestor. Lebo Jeho práve Ivan, je, <coughs> Ivan Korčok je ten člen vlády, o ktorom, u ktorého by som silne spochybnil jeho schopnosť hovoriť úplne prevratné a zjavné nepravdy aj v nejakom politickom záujme, keďže je to kariérny diplomat, ktorý je naučený prvotriedným spôsobom mlčať a nepovedať nič, ak to nechce povedať, ale nikdy nebude otvorene klamať, pretože na to, keď sa diplomatovi príde, tak vlastne končí jeho kariéra. Diplomácia stojí naozaj aj na nejakej vzájomnej dôvere. No, ak sa nevoláš eh, Sergej Lavrov napríklad, hej, ale, ale rozumiem, že to je teda veľmi špecifický žáner, áno, ruskú diplomáciu asi nikto dnes neberie vážne, vlastne sedí, čo si vravel, že ona vlastne skončila, môžu si trepať, čo chcú a každému je to ano, presun, v zásade jedno. O tom to je diplomácia, že keď raz stratíš kredibilitu, už že nemá zmysel, aby ste bol niekto rokoval a tieto reflexie Ivan Korčok má, takže súhlasím, že niekedy je zaujímavejšie sledovať to, čo nejaký konkrétny človek nerobí, ako to, čo všetci ostatní robia. No a keď sme boli pri tom rúsku, mám tu takú odbočku, keďže ty si teda odborník na ten futbal, ktorý sa hrá počas troch tretín s takými záhnutými palicami a gumovým kotúčom. Neviem, či si zachytil, ale existuje taká rúska futbalová súťaž, volá sa KHL. Mala to byť, že kontinentálna hokejová liga. Neuveríš, toto som si všimol aj ja. Ona už teda vlastne zostala len ruská, myslím, že je tam jeden je bieloruský a jeden tuším kazašský klub. Počkej, ja, hrá tam ešte okryt Helsinky, ty už sa to odtiaľ asi snáď hádam aj odhlásili, to by bola dosť hamba. No, ale dosť na tom, že ona bola taká zľahka, prestížna, nie samozrejme ako NHL, ale asi to bola druhá najlepšia liga na svete. No, a po tej vojne ktorú rozputalo Rusko, sa samozrejme aj KHL stala propagandistickým nástrojom Putinovho režimu. A ak nič iné, tak od toho režimu proste berie peniaze a, a tak ďalej. A Putin nechodil takto hrávať hokej, že tam dával góly tým chodil, profi chodil, hráčom? Nie som si istý, či profi hráčom. Popravde toto som až tak nesledoval, ale áno, on sa netají tým, že je, je to jeho veľmi oblúbený šport. No ale teda, aby som sa dostal k tej podstate, máme opäť pribudol tento týždeň ďalší hráč zo Slovenska, ktorý podpísal nový kontrakt s klubom KHL. Nebudem ho ani menovať, aj by som si možno nespomenul. Ani ten klub. Dosť na tom proste, že, že dobrovoľne tam ten občan ide. No a stávalo sa to teda aj v iných krajinách a viaceré už vydali rozhodnutie hokejové zväzy, myslím, že škandinávske a tento týždeň český, že hráči, ktorí podpísali takúto zmluvu od začiatku tej vojny, jednoducho nebudú prizývaní do reprezentácie tej krajiny. Čo mne sa zdá absolútne rozumné, úplne primerané, lebo hrať tam je však dobre, M môžeš to ako občan robiť, ale nečakaj, že si ťa budeme ako občana akýmkoľvek spôsobom vážiť, budeš proste najžoldnír bez akejkoľvek morálnej zásady nech sa páči, rob si to niekde inde a nechod nám na oči. No, ale od Slovenského zväzu ľadového hokeja sme teda nič také nevideli. Ja toho naozaj viem o hokeji asi toľko ako o futbale. Veď ty o ale... nich vieš úplne to isté. Áno. Že sa to hrá na tri tretiny. A tak... S krivou palicou a placatou loptičkou na ľadovej ploche. Šmíkať sa tam musí, jak svinia. Je to vlastne obdivuhodné. Preto majú tie nabrusené nože na, na tých e, kopačkách. Ale ja by som sa opýtal, že a má slovenský hokejový zväz na výber? Samozrejme, že má. Že Jasné, že má. Má kto hrať? Myslím si, že tých ja neviem, 25 alebo 30 ľudí e, vždy nájdu. Oni sa totiž používajú skôr také argumenty, ako že šport a politika sa nemajú miešať. Tento je môj úplne najobľúbenejší alebo že tí hráči predsa, čo tam odišli do toho Ruska hrať za tie krvavé rúble, že oni musia uživiť rodinu. Ja, hypotéka, to je, no. to je ultimátny argument, tomu ja úplne rozumiem. E, v hypotéku sa dá ospravedlniť úplne akékoľvek zverstvo v podstate. To inak e, veta z môjho obľúbeného filmu Ďakujeme, že fajčíte. Tam e, taký spin doktor, alebo ako to nazvať, volá sa Nick Naylor a okrem čoho iného tam e, rád používa takú vetu, že každý, má, každý musí platiť hypotéku. Hej? A, a tým pádom vysvetľuje, že každý je vlastne nejakým spôsobom, a to je tiež citát od neho, morálne flexibilný. E, nože, ja len nerozumiem argumentu, že šport sa nemá miešať s politikou, lebo čo má toto spoločné s politikou? To, to je podľa mňa o nejakom, že morálnom postoji, alebo etickom postoji, že neidem hrať e, niekam do nejakej nacistickej krajiny, ktorá pácha na území môjho suseda etnocídu. Že to A... elementárna ľudská slušnosť, že hambil by som sa. to je úplne to isté, ako keby niekto odišiel, že hrať akýkoľvek profesionálny šport do nacistického Nemecka za éry Adolfa Hitlera, lebo potrebuje živiť svoju rodinu. Áno, ale to je tiež politické ak to, rozhodnutie. To, ak že ak ten politický... mu to nezakazuje zákon, tak to môže urobiť samozrejme, ale iste, ja by som keď on má, že reprezentovať Slovenskú republiku, pri tom všetkom, ako má ten hokej, že vôbec nezaujíma, pri tom všetkom, že plne súhlasím s tým, že má byť spolufinancované aj z mojich daní, lebo je to nejaká pridaná hodnota pre spoločnosť ako takú. Ale potom ja si naozaj neprosím, aby mňa, občana Arpada Šoltesa, niekde vo svete reprezentovalo Hovado, ktoré bude tankovať krv ukrajinských žien a detí a kúriť jeho kostiami, lebo to je presne o tom, že od koho si berieš tie peniaze, aký majú pôvod a, a čo páchajú tí ľudia, ktorí ťa zamestnávajú. Takto, ja by som sa vymedzil voči tomu, že to nemá nič s politikou. No má, lebo napríklad presne je známy výrok, že vojna je pokračovanie politiky inými prostriedkami. A, a to, že napríklad te, ty sa aj môžeš tváriť, že si to nevšimol, alebo že je ti to jedno, ale to je tiež politický postoj. To, že toto pre teba nie je dostatočne silný argument, aby si neslúžil ľuďom, ktorí proste páchajú tú, tú genocídu niekde v zahraničí. Veď dobre. A tým pádom aj my z toho ale vyvodíme v zásade veď kľudne to názvy, že politické alebo aké dôsledky a že sa to nemá miešať. Veď už to, že máš napríklad reprezentáciu štátu, Veď to je vlastne politické vyjadrenie, ako že v tom športe, že ak, štát je čo pre Boha. Ak berieme politiku v tej klasickej definícii, že politika je vlastne všetko, čo súvisí so spravovaním vecí verejných, tak potom samozrejme, že vrcholový šport je aj politika, pretože je financovaný z daní. A pokiaľ by sa šport nemal spájať s politikou, tak potom by som poprosil všetky tie športové zväzy a asociácie, ktoré organizujú všetky tie veľké podujatia, aby tam láskavo nemali čestné lóže pre predstaviteľov štátu pri nejakých dôležitých zápasoch, finálových a podobne. Lebo potom... Týchto príkladov potom, nájdeme Potom tam spustu. môže prísť, že prezident republiky, predseda národnej rady a predseda vlády, že no ja si kúpi lístok v kase a pôjde si sadnúť medzi ostatných divákov, keď nemiešame šport s politikou. Môže tam prísť ako občan, ale nie si sadnúť niekam oficiálne medzi športových funkcionárov, kde ho všetci vidia, že on je tam nejaký čestný host, lebo aj to je miešanie športu s politikou. Hovorím, príkladov by sme našli úplne spustu, ak by som sa nutne musel tu k niečomu vymedziť, tak k tomu, že či ten profesionálny alebo vrcholový šport berie peniaze od štátu, konkrétne napríklad v prípade, prípade futbalu a z časti hokeja, ten to existuje vlastne za vlastné peniaze. Ten, tá naozaj vrcholová súťaž, nejakým spôsobom sú tam dotácie, ale oni majú, že do detí a, a, podobne. Ale vlastne tým sme asi aj vyčerpali športy na Slovensku vrcholové, ktoré sa uživia vlastnými peniazmi. Pre tie ostatné to už platí úplne bez ozvyšku. A teda samozrejme KHL by bez obrovských dotácií ruského štátu, respektíve ruských štátnych firiem neexistovala. Ale to je trochu iný príbeh. Tá, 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 tá liga má trochu iné ambície ako napríklad naša Slovenská. No, ja každopádne súhlasím s tým, že ľudia, ktorí nerešpektujú ako keby naozajte, že elementárne ľudské hodnoty, by nemali reprezentovať Slovenskú republiku v ničom, že ani, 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 že ani na Eurovízii. Môže ju reprezentovať v tom zmysle, že má aj občianský preukaz a, a cestovný pas, tomu nemôžeme v zásade odňať. Ale to nie je reprezentácia, to no. je len právo slobodného pohybu. A, a občianské práva by som im ani ja nechcel upierať, len nech nie sú v tej pozícii, že oni sú oficiálni reprezentanti ako keby tohto štátu, že týchto tu na úbohých 5 miliónov ľudí, ktorí to až sem dotiahli. No, je to škoda, ale tu sme vlastne našli takmer bez výnimky zhodu skúsim niečo, že kde možno... Kde by sme sa mohli aj pohádať Skúsim, no, a nie som si istý. Totiž, ty si to budeš lepšie pamätať, tento týždeň vyšla taká správa, že zriadila nejaká schránka alebo niečo také, kde môžu občania nahlasovať je to Rada pre mediálne služby, čo je vlastne ako keby pretransformovaná mediálna rada, ktorá tu bola predtým, ktorá regulovala hlavne elektronické televízie, rádia. Počkajte, je to tzv. licenčná rada? Myslím si, že áno. Volá sa to teraz Rada pre mediálne služby a ona získala ako keby novú kompetenciu. Je to ten neustály problém s nelegálnym obsahom na digitálnych platformách, hovorím hlavne o sociálnych sieťach, predovšetkým o tej najrozšírenejšej, ktorá vygenerovala ľudí ako slovenský Che a podobne. A ty, keď im nahlasuješ, že tam niekto vyslovene, že vyzýva k násiliu a, alebo šíri naozaj nejakú že nacistickú ideológiu a propaguje genocidu Ukrajincov a podobne, tak oni ti väčšinou odpíšu, že to, čo ty nápádaš, že to neporušuje pravidla komunity a neriešia to. A táto rada pre mediálne služby má teraz kompetenciu, že keď im to nahlásiš, oni to preveria a Ale môžu to. tej platforme udeliť dosť mastnú pokutu, ktorá je normálne právne vymáhateľná. A tým pádom to bude musieť tá platforma riešiť, pretože keď sa nakumuluje tých pokút veľa, zvlášť na takom malom trhu, ako je Slovensko, tak buď to, že, že to vypnú, to je jedna možnosť, alebo druhá, že to naozaj začnú riešiť, že investujú tých pár peňazí a naozaj netreba veľa, aby trochu dôslednejšie moderovali svoj obsah. Tak to znie pozitívne v zásade, nie? Je to... Považuje sa to za veľký úspech ľudí, ktorí, ja, ja mnohých z nich naozaj poznám a som s nimi v nejakom kontakte a obdivujem ich, pretože robia obrovské množstvo frustrujúcej práce, ktorá bola že dlhé, dlhé roky, že číra frustrácia. Že, že, keď pracuješ 12 hodín denne a nie si schopný prelomiť úplnú apatiu a letargiu v samotnej platforme a na úrovni lokálnej politiky, že to vlastne nikoho nezaujíma, nikto to nerieši. A t pre nich je to veľký úspech, že sa im to podarilo dosiahnuť. Ja sa len bojím, že to môže byť taký ten meč, ktorý má dve ostria, lebo tu ide o to, že nahlasovanie ne nelegálneho obsahu a vôbec ako pokutovanie nelegálneho obsahu. A ja sa obávam, že napríklad v nejakom časovom horizonte, a nemusíme hovoriť o rokoch, to môžu byť mesiace, sa môžeme stať nelegálnym obsahom aj my dvaja. často je to otázka toho, že kto to hodnotí. To znamená, že pri vhodnom obsadení tej mediálnej rady a vhodných ano. ohlasovateľov... Ohlas, a hl, vhodných ohlasovateľoch v tomto nevhodného okam... obsahu. V tomto okamihu pre tú radu pre mediálne služby pracujú naozaj schopní, kvalitní ľudia, ktorí to budú podľa mňa, vyhodnocovať naozaj pomerne objektívne podľa nejakých zákonných kritérií, ako sú nastavené. Dokonca je aj povedané, že to, že niekto tam napíše, že Arpad Šoltes je odporný židovský zvratok a lajno a mal by odísť zo Slovenska, že to ešte nie je samé o sebe nelegálny obsah. Keď si verejne činný, tak toto poprvé máš strpieť podľa mňa aj kritiku, ktorá prichádza od jednoduchšie štrukturovaných jedincov, ktorí ju nevedia sformulovať kulantnejšie. Ja som s týmto stotožnený, dokonca to beriem ako veľmi pozitívnu spätnú väzbu, pretože by som nechcel, keby ma človek s touto s týmito výbav. mentálnymi schopnosťami a s touto mentálnou výbavou chválil, to, to by len bolo odporné. Čiže to, že, ten niek že niekto bude niekoho urážať, to naozaj nie je dôvod na to, aby to platforma odstraňovala, aby sa za to rúbali pokuty. Ale už také, že dobre to robia tí Rusi a mali by ich tam chocholov všetkých dať dole, tak to už zase je dôvod na odstránenie a keď to tá platforma neurobi, tak aj na nejakú tú tučnejšiu pokutu. Len keď sa zmení presne obsadenie... To, to, toho orgánu, že tam... A to, to nemusí byť rovno, že, že Fico si tam nastrká svojich ľudí, lebo tí by nás dvoch určite radi zakázali, ale však nás dvoch by radi zakázali určite aj tí terajší. Dobrý ľudia od Igora do, Matoviča do, dobrý, a Borisa Kolára. obyčajní ľudia, nezávislé osobnosti a tak ďalej. Ale Stačí, že sa to bude vyvíjať takým tým kresťanistickým smerom a môže sa stať, že platforma bude dostávať pokuty aj za to, že niekto nepíše listy Ježiškovi a neverí na bradatého pamboška v hore v nebi. A ešte vlastne mám dobrý príklad k tomu. Je to z trochu iného žánru, ale vlastne len trochu. Nepamätám si teraz úplne presne, ako sa to volá, tuším, že, že tlačová a digitálna rada... Myslím, alebo tak nejako, je to vlastne, že orgán bývalého toho združenia vydavateľov periodickej tlače a dáme taký samoregulačný orgán, ktorému tiež môžu dobrí občania posielať rôzne podnety, tak sa našli občania, ktorí podali podnet na Michala Havrana, to bolo pred niekoľkými rokmi, možno si na to Na to spomínáš. si ja spomínam, lebo vtedy ja si to veľmi uletel a trochu som sa v tej veci angažoval. A ja si to dosť dobre pamätám, lebo som napríklad ten článok Michala Havrana redigoval, takže si to zreteľne pamätám. Mal titulok Pošlite kufu do cirkusu. No a myslím si, že to bol mladší Čarnogurský, ktorý podával ten podnet a on si v tom podnete normálne že tam klamal a vymýšľal si. Tam napríklad skonštatoval, že, že... Michal Havran tam navrhuje odňatie občianských práv kresťanom a podobne. Tak, takéto veci proste do radu tam písal a potom, a ja som si vravil, že no chvala Bohu, že toto proste tá tlačová digitálna rada hodí do koša, ale nie. Nehodila. V tej rade oni, oni, sa vlastne s tými klamstvami stotožnili, ešte tam pridali nejaké svoje vlastné, Hej, lebo tam Michal Havran sa kriticky vyhraňoval voči cirkvi a kňazovi Kúfovi a tak ďalej, čo oni úplne, že klamlivo, naozaj klamlivo, nebojím sa toho slova, interpretovali, ako že navrhuje odňatie občianských práv na základe viery v tomto prípade kresťanskej. A ešte ďalšie proste klamlivé dezinterpretácie tam boli. A potom to celá táto, mm, nazvime to, že kresťanistická mediálno-politická scéna využívala vlastne ako taký svoj meč a ukazovali, že aha, vidíte, tu to máme na papieri, e, nie čo len oni chcú. To, oni si tým otvárali priestor na trestné stíhanie Michala Havrana vtedy. Vlastne, ešte aj to. To, to, to bola na tom tá perverzia, pritom bolo od prvého okamihu jasné, že presne o to ide, aby pri nejakom trestnom konaní mohli povedať, že pozrite, ešte aj tá digitálna rada povedala, že to prepískol a prepálil a je vinný. Ale ja som ju dovtedy nikdy nebral veľmi vážne, pretože to je presne to je taký samoregulačný orgán, ktorý si dali dohromady samotní vydavatelia, lebo si povedali, že radšej to urobíme my, ako by nám niečo vnútil dobrý ujo štát, ktorý nás potom bude naozaj šikanovať s tým, že bude mať nejakú zákonom danú úradnú moc, čo principiálne je celkom prezieravý a múdry postoj, ale oni sa so potom neustrážili tých ľudí, ktorých tam navolili. Ja som si vtedy pozeral prvýkrát detailne to zloženie a tam jednoducho naozaj tých kresťanistov tam bola de facto väčšina, čo ja nerozumiem, ako to tam preniklo, ak to to navrhovala, schvaľovala, prečo. Ale to, to bol aj bod, keď som tú radu prestal brať vážne. No, Definitívne. Ona, a ona vlastne našťastie v tomto prípade nemá naozaj istné kompetencie s tou silou štátu? E, ona to tak. stojí a padá na tom, že vydavatelia tých normálnych mainstreamových uh, médií, ktoré rešpektujú profesionálne a etické princípy, sa samé od seba dohodli, že my budeme re rešpektovať rozhodnutia tej rady. Ona napokon uh, aj to, to, čo ona ukladala ako povinnosť, bolo väčšinou nejaké ospravedlnenie sa nejaké priznanie si viny. Čo, čo je principiálne veľmi správne, lebo však robíme chyby, tak, tak ako všetci. A ja som všetkými desiatimi za reguláciu mediálneho priestoru, lebo keď to nereguluješ, tak presne ten tlak na ekonomiku, na klikanosť tak ako všade inde ako strašná žumpa by sa stala z médií, že bolo by to naozaj plné násilia, nikto by tu nerespektoval, ani základy ľudskej dôstojnosti. On to vie hrozne uletieť, keď, keď, nad tebou nie je nejaká palica, ktorá, ktorá ti vymedzuje pravidelne opakované hranice, lebo sme tiež len ľudia, čiže my si ich tak tiež posúbame milimeter po milimetri, a kým nám niekto neklepne po prstov, že stoj, tu, je, tu si už zašiel ďaleko, tak to uletí. Čiže ja som za reguláciu, Otázka je, ako je nastavená. V zásade je to dobrá správa, že, že niekto tu konečne má nejaký bič aj na tie digitálne platformy a sociálne siete. Ale, ale chceme, aby sa to robilo dobre. Hej. Len by sme boli radi, keby sa to teda robilo v intenciách liberálnej demokracie. Ako vieme, liberálna demokracia sa stáva uh, tyranským Vôďarný. zriadením, ktoré treba odstrániť, pretože a mňa to fascinuje, hej, že liberálny vlastne znamená, že slobodný. Čiže všetko, čo je slobodné, je definované ako nepriateľská entita. Tak, tak aj, ale mal by si aj volič zvážiť, že či mu záleží na jeho osobnej slobode, alebo on sám ju považuje ako príťaž, ktorej ho treba zbaviť. No počkaj, oponenti by ti povedali, že áno, práve preto vy, fašisti, ste si zvolili toto slovo, pretože je také atraktívne a navodzuje dojem slobody, ale vy v skutočnosti nastúlujete teror a diktát svojich v skutočnosti fašistických myšlienok, iba sa prikrývate tým slovom. To znamená, že my vlastne v rámci boja proti dezinformáciám, preto vám napríklad zakážeme používať takéto výrazivo. Vieš, že to je podľa mňa takáto je nejaká tá interpretácia. No už, keby raz potrebovali nahradiť rozmýšľam koho z týchto nie, to, to, to by som pra... chcel som byť zavtipného, chcel som povedať, že keby raz potrebovali smerená hradiť Ľuboša Blahu, prihlásať do tendra, lebo to vieš povedať krajšie ako on, ale to je... Vieš, tak, čo? To by, som to by som si ohradil. mohol brať ako hrubú úrážku, som si uvedomil, že to by vôbec nemuselo vyznieť ako vtip. Ale áno, toto je ich spôsob prekrúcania pojmov jazyka a keďže ľudia dokážu rozmýšľať iba v jazyku, keď... To príjmu, keď im základné pojmy, keď sa nedokážeme zhodnúť na tom, že ktorá farba je biela, ktorá je červená, tak, tak sa ľudská spoločnosť nevyhnutne rozpadne. Potom, a oni, a toho oni toho. nepotrebujú viac len to, aby sa rozpadla. A teraz je len otázka, že či sa ešte len rozpadá, alebo je už úplne rozpadnutá a už iba čakáme, čo z toho bude. Ako kedysi si povedala naša kolegyňa tuto v Veronika Homolová totová a bolo to už pred pár rokmi, keď sme si maľovali naše temné prognózy, kam smeruje vývoj, že kľúčový problém je vedieť včas odhadnúť, či je ešte len rok 1936, alebo je to už rok 1938. Tak to je rodená optimistka. Počúvaj, máš v ešte... V so mnou, áno. Máš ešte niečo, alebo už môžem skúsiť dobrú správu? Lebo väčšinou ja to skúšam a ty ma potom zavrátiš, že ešte sme neprebrali toto a toto. Takže že chcem sa uistiť, že či nám ešte... máš dobrú správu? Nie, ty si len hladný. To síce tiež, ale mám vlastne ja, ja dobrú som... správu. Ona sa síce, ešte sa tá dobrá vec nestala, ale čo skoro sa stane? Ja som chcel povedať, že, teda, že dobrou správou by mohlo byť to, že budeme musieť pomaly končiť, pretože... Peter už má čas obeda a ako všetci vieme, on keď je hladný, sa musí ísť napapať. A našich divákov a poslucháčov to niekedy aj irituje, že prečo my musíme skončiť, pretože ty si hladný. Ale ja zase hovorím, že dobrá správa je, že Peter dnes ešte bude mať obed a bude mať čo jesť. O pol roka to tak byť nemusí. Moja dobrá správa, ja, ďakujem, že kreslíš pozitívne scenáre. Moja dobrá správa je, že tak... Tá vláda sa vlastne už konečne rozpadne, že dnes o štvrtej bude dúfam posledné rokovanie na Búoriku a, a potom už teda sa konečne posunieme o krok ďalej a budeme o niečo múdrejší a nebudeme musieť furt vlastne simulovať rozprávanie o politike tým, že sa rozprávame o, o oblúznení proste niekoľkých nevzdelancov. No ak to nedopadne tak, ako sme načrtli jednu z budúcich možností vývoja, že sa im podarí nejakým spôsobom zakonzervovať ten blažený stav, ktorý existuje aj v tomto okamihu, že sa budú ešte rok a pol naťahovať o tom, či sa táto vláda má alebo nemá rozpadnúť a potom už budú aj tak riadne voľby. To neviem, či je dobrý scenár. Potom si podľa mňa môžeme začať robiť že podcast, že zrušíme politiku, začneme o hokeji a o futbale. Čo je vlastne to isté? Lebo no tak hlavne politika prestáva mať akýkoľvek politický obsah. Alebo si tu začneme volať ako hosti, že psychológov, psychiatrov. To vôbec nie je zlý nápad náhodou. Možno, že sa nám nejaký aj ponúkne. Mohli by sme skúsiť e, Petra Hunčíka, že či by nemal niekedy chuť s nami pomudrovať pri káve. No vidíš, máme dobrú správu, ktorá sa aj už udiela. Zahájili sme tu nejaký myšlienkový proces. Ja teda že, ako sľubujem, to že ho oslovím, či by sa aspoň raz nepridal e, k nášmu mudrovaniu. Ale budúci piatok to ešte nebude. Budúci piatok tu s vami budeme len my dvaja. Budete sa s tým musieť uskromniť. A týmto... Ďakujeme všetkým, ktorí e, vydržali až do tohto okamihu a tešíme sa na vás o týždeň. Ja tu budem tiež a dovtedy budem ako na ihlách.